Ja vás srdečne zdravím, priatelia, prajem krásnu sobotu. Pozdravujem vás z môjho malého skromného múzea na Trojmezí. A práve pred chvíľočkou som mal zaujímavý telefonát s mojím kamarátom a veľmi dobrým priateľom, pánom Vojtom. Zatiaľ priezvisko neprezradím. A ten rozhovor zniel v tom duchu, že už dosť dlho sa nevenujem napríklad networku, sieťovému marketingu, multilevel marketingu a že má tu zaujímavý projekt, aby som prehodnotil svoj potenciál v rámci networku a pustil sa troška do spolupráce. Samozrejme, projekt, ktorý robí môj kamarát a priateľ pán Vojto, je veľmi zaujímavý, žiadaný, čo sa týka zdravia, systému, produktov a samozrejme aj finančne zaujímavo ohodnotený. A keď som tak zvažoval a hovorím si, ako je momentálne človek na nejakom uvažovaní, že vykonáte nejaké dielo, to dielo sa naplní a takzvané už v tom projekte sa do budúcna nevidíte, pretože ste preto urobili maximálne všetko to, čo ste potrebovali. Napríklad to moje muzeum, ktoré vidíte, za veľmi krátky čas skončí. Vybudoval som ho z nuly, postavil z nuly, zabezpečil každú sezónu letnú, vyše 2,5 tisíc nových klientov, ktorí sem navštevujú daný mikroregión. Ale technicky som prehodnotil, už ma to ďalej neposúva. Áno, takže ešte zvážim, jak sa hovorí, čo s tým urobím ďalej a jak to posuniem ďalej. Čo sa týka sieťového marketingu, je pravda, že zhruba od roku 2018-2017 som odišiel z tzv. Kravatového biznisu, som odišiel preč. A som zvažoval, či vôbec niekedy ešte budem to robiť, alebo nebudem to robiť. Na túto výzvu, ktorú mi pred chvíľočkou zavolal Vojto, sa nedá nereagovať. Kvalitná spolupráca s kvalitnými ľuďmi, kvalitný systém, kvalitné produkty. Chce to skutočne vybrať tímových spoluhráčov v najlepšej kvalite, čo sa týka sieťového obchodu, aj klasického obchodu. A dávam vám tzv. Otázku. Ísť do toho, alebo neísť do toho? Skúste napísať svoju referenciu. Ja to za chvíľočku zverejním na sociálne siete. A čo je ešte také zaujímavé, že ak sa rozhodnem, že áno, tak určite si postavím veľmi kvalitný tím. Veľmi kvalitný tím akčných ľudí, ktorí systematicky budú za prvé finančne rásť, zdravotne si posilnia svoje osobné zdravie, za ďalšie perspektívne im to zabezpečí ďalší, či už doplnkový alebo hlavný, či už finančný príjem, hlavný časový rozptyl pre svoj život ako taký a za ďalšie týchto hráčov, spolupracovníkov, spoluaktívnych manažerov, ak postavíme spolu s Vojtom, tak to budú na samej kvalite. Dajte mi tam svoj názor. Rád by som po dlhšom čase vedel váš postoj, váš názor. Ďakujem. To za chvíľočku video posielam aj Vojtovi. Pekný deň, ahojte.